dole vzadu dránesce. Co dedu? Hola. Jak się wam to robiło? Kanady. Historické? Vidíte tie šnúrky vzadu? To máme prádlo, ukradlo. Ty chmuľku! To bača. Ja som vaše stádo tam dole. No čo po rumúnsky nám povedzte? Salut, to znáš? Dobre no, ale krásne to je. Tí kokso, tu majú raj, tie kone. Od kolu, to je hodne špičatá. Naspievaj nám, som po výkone. Som v strese. Bábuška, zvládla si to. Som v strese. Že spievaj. Co to? Len predveď tvoje šušťanie. V plnom znení. S titulkami. Chmuľku. A tam to je nádhera. Tam zajtra sa trepeme. Dobrý? Paráda. A tam sa ešte ráme. To je ani spomienka na orhány. Ale toto sa nechytá. Tam, kde sa tyrigáme. Práve vyšší vrch. Také lakocinky, hej? Pikávo. Pozeraj tam na papkaťa. Si dá, do Prahy si normálne. Až po Rumunsku nosiť one. Co dedu? Co máme? Ciguľa. Pravidelne na každej túre informácie. Cesnak. To si sa zmestil do koľko? To bolo, Jani? 9,50. 5 dní extrémna mušketa v Rumunsku. Není problém. A ty máš to tam? Ty sám na zelenina, jak požím. Čo vybereme? Nevieme? Dobre. Tamto sme prešli. Nádhera. A kde ideme? Ideme tam. Na vyšší vrch. Pietrosúch. Po tomto hrebení. Ideš mi do záberu. Dopiatneme tam aj keď chceme, no a čo už. Bojíme. Boríme. Nevidím, lebo natáčam. Ktorý myslíš? Tam. Tam. Krásny hrebienok. Tu je strašne veľa takých pekných. Nádherné pohorie. Krása. Máme chybu.
Video? Ale Milan je debil. Kto to je? Ty? Ty si Milan, že? Serus Jani. Áno, paráda. Ale na mňa sa neodváži nič povedať. No slušne. Tam ľudia budú pozerať a... Naše batôžky. Ale chodí kam hore. Tam je to roztočka. Kde? Hej. Nemusíš hore ísť, keď to nechce, nemusíš hore. No a to. Borsa. Tam ideme. Borsa? Borsa? Borsa, nie? Mape. Ty si pokoril vrchol. Ty, hej, ty akurát, ty chmúľku. Sprachnivé, ty. Ten ťa chcel zabiť, ten, čo teraz tu ide, druhý. Svoj parťak. A ja na ne dávam pozor. Hej. Dobre, oka. Tá ideme. Keby som ja videl, čo ja točím, keď mne displej nejde. Aj na hovno. Vieš, ak idem vás točiť hlavné hviezdy. Sprachnivety dedo a sprachniveta vybava. Stremné Kanady, stremné ponožky. Čo za? Ale ohygieniť. A tam hore je... Má tá čas?